Cestovanie je pre niekoho záľubou a pre niekoho aj prácou. Ja v tejto chvíli u nás vítam cestovateľa a zároveň aj sprievodcu Miša Chmeliara. Ahoj. Dobrý deň, ahoj. Čo pre teba znamená cestovanie? Cestovanie, to je taká obšírnejšia otázka, ale keď sa povie cestovanie, tak ja si pri tom predstavím také dve veci. Jednak je to tá vôňa letiskového benzínu a na letiskách celý ten ruch, klimatizované haly a sály a hlásenia, kde odkiaľ treba už ísť. A potom si pri tom predstavím aj takýto obrázok, ako je tu v Bolívii na džipoch vo vysokých horách na altipláne, kde už naozaj treba ísť aj do nejakých takých drsnejších podmienok. A aj toto pre mňa cestovanie znamená objavovať také ešte neporušené, neobjavené kúty zeme. Ty si zatiaľ spomenul len jednu krajinu, Bolívia, ale tých krajín bolo o mnoho viac. Počítal si to niekedy, koľko krajín si navštívil? No, vychádza to tak nejak, ak sa nemýlim, tak zhruba nejakých 33 krajín v tejto chvíli mám na zozname. Neviem, koľko máš rokov, ale bolo to každý rok jedna krajina, alebo bolo to za jeden rok niekoľko krajín? Bolo to za jeden rok aj niekoľko krajín, dokonca väčšinou to bolo aj tak, že som sa do niektorých krajín v rámci nejakého jedného roka alebo jedného obdobia vracal opakovane. Niekde som pobudol dlhšiu dobu, niekde som žil ucelenejší nejaký časový úsek, takže asi takto to som nebolo. Nebral som to rád za radom, že tu už som bol, už sa sem nevrátim a ideme ďalej. Z tých 33 krajín, ktorá bola pre teba tá Ja sa najviac cítim doma v Ekvádore. Mne celkovo prirastla Južná Amerika k srdcu. Čím? Ľuďmi alebo tou krajinou, podnebím? Tam sa v podstate najviac cítim doma hlavne kvôli ľuďom, ale musím povedať, že ani to podnebie mi nie je nesympatické. Dokonca by som povedal, že mi veľmi vyhovuje. Ekvádor je krajina, ktorá leží na rovníku, takže je tam dostatočne horúco. Má krásne pobrežie, má vysoké hory, má Amazóniu, džunglu, takže je to taká krajina, ktorá má v podstate všetko. A tam som prežil aj v podstate najviac z toho svojho cestovateľského života tak v kuse, takže Ekvádor je takým môjim druhým domovom. Dalo by sa povedať, že Ekvádor bol pre teba domovom a aké bolo udomácnenie Slováka práve v takejto exotickej krajine? Tak Ekvádor je naozaj krajina, ktorá leží pod sopkou, pod takým známym vulkánom Cotopaxi. Tak to zasnežené vyzerá a ten jeho vrchol počas celého roku, lebo už je skoro 6000 metrov vysoký. A to udomácnenie pre Slováka, musím sa priznať, že na začiatku nebolo jednoduché, lebo keď príde človek zo zabehaného nejakého životného rytmu a štýlu do Južnej Ameriky, hlavne do krajiny ako je Ekvádor, tak na niektoré veci musí chvíľku zvykať. Nie je tam automaticky všetko to, taký ten nejaký komfort, na ktorý sme zvyknutí aj tu ale zase má svoje iné prednosti tá krajina, keď si človek zvykne na to, ako tam ľudia fungujú, ako sa rozprávajú, ako jednajú, ako je tá klíma, ktorú cíti na vlastnej koži, tak potom sa mu odtiaľ odchádza veľmi ťažko. Zbadal si nejaké veľké rozdiely, čo sa týka cestovania po Európe a v exotických krajinách? No tak taký zásadný rozdiel je asi ten, že tú Európu máme predsa len trošku bližšie, takže nemusíme sa presúvať dlhé hodiny nejakým dopravným prostriedkom, aby sme sa dostali, dajme tomu, niekam do Paríža. Tam sme lietadlom za 2 hodinky a môžeme tam stráviť predĺžený víkend alebo týždeň alebo pár dní, koľko sa nám páči. Nepotrebujeme k tomu žiaden platný cestovný pas. Ak cestujeme len po Európskej únii, tak si vystačíme aj s našim občianskym preukazom. Väčšinou ľudia neriešia žiadne, nepotrebujeme v Európe nejaké špeciálne, očkovanie alebo takéto záležitosti. Na rozdiel tomu pri tých exotickejších krajinách, kedy už sa presúvame na iné kontinenty a úplne do iných podnebí, iných časových pásiem, tak tam si myslím, že človek k tomu pristupuje tak dôslednejšie, lebo ide predsa len do niečoho, čo je iné, na čo nie sme naučení, takže tam ideme aj viac pripravení, viac si dáme záležať aj na to, aby sme sa pripravili zvládnuť tú dlhú cestu, aby sme tam na mieste možno vedeli pár slov v danom jazyku, ktorom sa tam hovorí, aby sme si nabalili nie krátke tričko a kraťasy, keď ideme na Antarktídu a nie zase hrubé papierové bundy, keď ideme na rovník. Takže človek sa tak asi viacej pripraví na to, čo ho čaká vonku. Možno práve teraz naši diváci rozmýšľajú nad letnou dovolenkou. Aký je rozdiel medzi
poznávacou dovolenkou alebo poznávacou expedíciou a pobytovou dovolenkou? No rozdiel, ako už hovorí aj samotný názov, je hlavne ten, že pri tej pobytovej dovolenke tá vyhovuje ľuďom, ktorí si potrebujú oddychnúť, buď sú veľmi aktívni počas celého roku a chcú si aspoň jedenkrát za rok niekam proste ísť naozaj oddychnúť bez toho, aby im zvonili telefóny, aby sa starali o to, či plnia nejaké termíny a sú spokojní s takým prístupom, kde majú svoje dobré vybraté ubytovanie, svoju pláž, ktorú si vybrali niekde v katalógu a tam sa spokojne slnia, čítajú si knižky, na ktoré nemali celý rok čas a dobre sa zabávajú, dobre jedia, proste si užijú taký to plnotučné nič nerobenie. A na rozdiel od toho, taká tá expedičná forma dovolenky, tá si vyžaduje aj taký veľmi aktívny prístup, záleží teda kam ideme, či ideme do hôr, alebo ideme do pralesov, alebo ideme pozerať ľadovce, alebo chytať anakondy, záleží teda na nás, ale tam už väčšinou sa do takýchto krajín ľudia nevyberajú, aby strávili celý čas na tom jednom mieste. Treba sa pripraviť na to, že každý druhý deň sa niekam presúva, stále sa niečo deje, tá dovolenka je oveľa akčnejšia. Človek dostane aj fyzicky zabrať, ale z vlastnej skúsenosti musím povedať, že ľudia viac oddychnú tak psychicky pri takejto aktívnej dovolenke, lebo vtedy síce myslia na to, že čo všetko sa už udialo a čo všetko sa ešte len má udiať podľa nejakého programu, ktorý si vybrali, ale riešia úplne iné veci ako tie svoje pracovné, takže neoddychnú si až tak fyzicky. Niekedy po takejto aktívnej poznávacej dovolenke treba ešte pár dní takého kľudu, aby človeku vlastne aj tak dozrelo to poznanie, čo vlastne videl, čo zažil, čo ochutnal, čo sa vlastne stalo niekde na druhom konci zeme. Ale zase to sú zážitky, ktoré vážia oveľa viacej a ktoré si človek oveľa viacej cení. Poďme sa pozrieť ešte na tie expedície, pretože ty si sprievodca, najmä teda prostredníctvom expedícií ukazuješ ľuďom rôzne krajiny sveta. Je potrebná nejaká príprava pred takouto expedíciou, napríklad testy od lekára alebo niečo podobné? Sú krajiny, kde sa vyžadujú nejaké povinné záležitosti, napríklad aj očkovacie, nejaké povinné očkovania musíte mať vo svojom očkovacom preukaze. Ak chcete navštíviť nejakú krajinu, sú na to nejaké normy a každá tá krajina to má presne popísané. To každý ten návštevník predtým vie, aké typy týchto záležitostí aj vakcín treba si pred tou cestou zaobstarať. Ale s lekárskou starostlivosťou v zásade dnes už kdekoľvek na svete sa stretneme akože s dobrým servisom, takže toto až taký problém nie je, ale fyzická príprava sa možno vyžaduje pri cestách, kde sa chystáme výjsť na nejaké vysoké hory, ak sa chystáme niekde do Himalají alebo do vysokých Ant, tak tam možno sa nám zíde aj tuto potrénovať najskôr niekde v Tatrách, v Alpách, trošku si to stupňovať. To je tak ako keď niekde stúpame, dodajme tomu, keď prichádzame k jazeru Titicaca, tak tiež tým, že leží už skoro vo výške 4000 metrov, tak sa tam ide tak postupne, aby tam človek nevletel a nemal tam neaklimatizovaný nejaké také zdravotné problémy. Rozdiel medzi delegátom a sprievodcom je nejaký, alebo si to často ľudia aj zamieňajú? Zamieňajú si to ľudia, ale rozdiel je v zásade v tom, že keď sme sa rozprávali o tej pobytovej forme dovolenky, tak tam vás má na starosti nejaký delegát, ktorého náplňou práce je tá, že si vás vyzdvihne na letisku v čase, keď prídete, ubytuje vás do hotela, ktorý ste si vybrali, ponúkne vám nejaké možnosti, aké sú v tej danej destinácii, aké sú možnosti nejakých výletov, čo sa tam dá jednoducho urobiť, kedy sa s ním stretnete, vám oznámi a potom vás zase po skončení vašeho týždňa, 2 týždňov odvezie späť na letisko a pošle vás domov. Kdežto keď sprevádzate ľudí ako sprievodca, tak ste s tou skupinou vlastne dennodenne, dá sa povedať, že deň, noc, stále sa zúčastňujete sa aj tých presunov, ten program sa totiž to vyvíja deň po dni, tak ako je naplánovaný, takže pri tom sprevádzaní je človek oveľa viac aktívnejšie s tými ľuďmi, zažíva s nimi všetko, čo sa deje, aj nejaké tie otrasy radosti pri nejakých krásnych miestach, ktoré zažijete, ale aj zase nejaké možno zádrhele, ktoré sa pri tých ťažkých cestách vyskytnú. Takže toto všetko si ten sprievodca zažíva dennodenne s tými ľuďmi, zúčastňuje sa s nimi
všetkého programu, všetkých transferov, jedávajú spolu všetko. Možno práve teraz sedí niekto pri televízii a rozmýšľa nad tým, že by aj robil sprievodca, možno je to niekoho aj snom. Čo preto treba urobiť, aby bol niekto sprievodcom? Sú na to nejaké školy, kurzy, treba na to fyzické, psychické vlastnosti, ako to je? Určite treba mať na to aj nejaké už také predispozície, aj psychické a možno aj fyzické, ak sa chystáš sprevádzať nejaké ťažké cesty, nejaké výstupy do hôr a tak ďalej. Ale v zásade ten postup je taký, že na Slovensku existujú inštitúcie, ktoré robia kurzy sprievodcov cestovného ruchu. Dá sa to vyštudovať aj ako samostatný odbor na vysokej škole. A s týmto osvedčením v podstate ktorákoľvek cestovná kancelária už ťa potom zamestná ako svojho sprievodcu. Väčšinou v praxi to ale funguje tak, že tá konkrétna cestovka keď si ťa berie ako delegáta alebo sprievodcu, tak si ťa ešte nejak tak otestuje alebo zaučí na tie konkrétne destinácie, ktoré by si pre ňu mal sprevádzať. Takže nekončí to tým kurzom. Sprievodca sa vlastne učí neustále, musí sa dovzdelávať aj na destinácie, ktoré sa chystá sprevádzať, aj tie, ktoré sprevádza súčasne, aby bol stále v obraze, aby vedel, čo sa deje, aká je aktuálna situácia a tak ďalej. Čo sa týka jazyka, tak musí sprievodca vedieť koľko jazykov? To je opäť záležitosť aj toho, že ktorú destináciu si vyberieš na sprevádzanie. Ak budeš prevádzať národné parky v Spojených štátoch, tak samozrejme je dobre vedieť anglicky. Angličtina je asi taká základná vec, ktorúkoľvek časť sveta by chcel niekto sprevádzať, tak po anglicky treba vedieť. A potom je samozrejme oveľa väčšia výhoda, ak v španielsky hovoriacich krajinách hovorí človek španielsky, ak sa niekto v bývalých portugalských kolóniách dorozumie po portugalsky a vo francúzskych zase po francúzsky, alebo hovorí aj nejakými miestnymi jazykmi niekde v Indonézii alebo v Indii alebo v Číne, dajme tomu, sú aj takíto experti, takže to potom je oveľa lepšie, aj sa pracuje potom s tými miestnymi ľuďmi, ktorých stretávaš denne, keď sa s nimi vieš porozprávať aj inak ako len tou všeobecnou angličtinou. V koľkých rokoch si ty začal so sprievodcovstvom a je nejaká odporúčaná hranica, odkedy by to malo byť? Odporúčaná hranica v zásade neexistuje, mal by byť človek dospelý teda. Moja taká prvá sprievodcovská skúsenosť bola, keď som mal 22 rokov a horná hranica takisto nie je určená. Sú ľudia, ktorí vydržia sprevádzať až v podstate celý život, takže to už potom záleží, ako to aj človek zvláda, lebo s tým súvisí aj to, že si dosť veľa času mimo domu a tak ďalej, takže to potom záleží od toho, ako si človek predstavuje nejaké svoje fungovanie. A v každom prípade tam ale treba teda rátať s tým, že je to náročné povolanie, ale je to povolanie, pri ktorom človek vidí úžasné miesta na našej planete, ku ktorým sa veľa ľudí možno dostáva len veľmi ťažko. Je to povolanie na celý kalendárny rok, alebo ty vycestovávaš niekoľkokrát do roka? Ako toto je? V podstate, pokiaľ robíte pobytového delegáta niekde v Taliansku, tak sa vás to týka na nejakú tú letnú sezónu, ktorá je tam nejak turisticky aktívna, ale pokiaľ sprevádzate oblasti, kde máte záber oveľa širší, dajme tomu celý nejaký kontinent alebo viac miest, viac krajín, tak vtedy v mojom prípade je to v podstate celoročná záležitosť, lebo keď nie je sezóna, keď je obdobie dažďov, dajme tomu vo Venezuele, tak sa dá ísť dobre napríklad, neviem, do Austrálie, do Antarktidy, do Argentíny, keď je zase veľmi zima v Patagónii, tak je zase príjemne niekde v Ekvádore alebo v Peru, takže to sa tak mení. Máme obdobie, kedy sa rodina zíde pri stole a listujú v rôznych katalógoch cestovných kancelárií. Aké sú hlavné kritériá pri výbere dovolenky? Čo by si odporúčal týmto rodinám, na čo by sa mali zamerať? Tak v tomto prípade treba vyberať asi aj podľa toho, či plánujem cestovať ja sám, či plánujem cestovať s partnerom, s partnerkou alebo s partiou kamarátov, alebo či cestujem s deťmi už celá rodina, takže toto je také asi základné kritérium. Druhé základné kritérium je to aj, že kde nás pustia nejaké naše finančné možnosti
A ďalšie kritérium je asi aj to, že, a to asi myslím, že je závažné a najpodstatnejšie, že kam nás to naše cestovateľské srdce nejakým spôsobom ťahá, že niekto sa naozaj môže cítiť zle v nejakých príliš exotických krajinách, kde okolo neho pobehujú stále nejaké Číňania na rikšách alebo Indiáni a skôr si tú dovolenku predstavuje takú tú pasívnu s knižkou, s časopisom v ruke niekde na pláži. Niekoho práve, že toto odrádza vôbec takýmto spôsobom dovolenku tráviť, takže si ju predstavuje skôr aktívne a ak mu je blízky, dajme tomu Nový Zéland, tak môže si spraviť pár trekov, pár výstupov na novozélandské sopky a bude s tým oveľa spokojnejší, ako keby bol v nejakom 5-hviezdičkovom top rezorte, dajme tomu niekde v Egypte. Ja ďakujem pekne za cenné rady Michalovi Chmeliarovi a teším sa niekedy opäť na budúce s tým, že si predstavíme už aj ďalšie konkrétne krajiny, ktoré Michal precestoval. Teším sa, dovidenia.